Na známosť sa dáva rozkaz pána kráľa. Nech sa každý pozerá, aký príbeh sa tu hrá. Od smiechu vás rozpučí. Múdrych však aj poučí. Položíme na druhú kocku. Stojí! Stojí, stojí! Neskotulá sa! O, skvelé! Skvelé, vaše veličenstvo! Druhú kocku staviame ako prvú. A prvú kocku staviame ako druhú. Vyššie kocky staviame pravou stranou hore. Neprosím, ľavou stranou hore. Ale nie, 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 nie. Ľavou stranou napravo. Nie, tak... pravou na ľavo. A nie, tak dosť. Tak prosím, ukážte mi, ktorá je pravá strana. Naše veličenstvo je nespokojné. Každé malé dieťa vie, že pravá strana je hore. Len som si vás chcelo vyskúšať. Ale páni, jeho veličenstvo má ako vždy. Tak už dosť, princezná. Stavíme... Vary sa to patrí. Vary je jedlo na hranie. A robiť si posmech z nešťastia iného človeka sa už vonkoncom nepatrí. Najmä, ak ste to spôsobili vy svojou roztopašnosťou. Ja som princezná Chichotka. Tak prosím, a tak sa môžem chichotať, čomu ja chcem. Tak. Ak nám zostala jedna kocka, tak je posledná. Bolo smiešné, otecko. Ja viem, že to bolo bolavé. Ale za toto by mala princezná... Veď ju nehreš. To je len dieťa. Dieťa. Pomaly bude mať 16 rokov. Na vydaj môžeme pomýšľať. A ktože si ju vezme takúto uchichotanú bezcitnicu? Čo si to dovoluješ? Princezná správne podotkla, že sa môže smiať, kedy chce a čomu chce. A ak sa to nikomu nepáči,
nemá právo ani len pomýšľať na jej ruku. Naopak, ak princezná bude chcieť, budú sa tak ako ona smiať všetci. Vaša jasnosť, dokonca by sme na to mali vydať aj kráľovský rozkaz. Áno, áno, rozkaz na smiatie. Pán kráľ, a ty choď preč. Pán kráľ, včera sa vysmiala kuchárovi, keď si spálil palec. Dnes komornej, keď ju dopichali ruže. A teraz vám. A vy ešte chcete dať povolenie na smiatie, prikázať všetkým smiať sa s chichvotkou. Pán král, to sa zle skončí. Pst, baba jazyčnatá! Baba! Tak čo bude s tým rozkazom, vaša jasnosť? Keď vyhlásiť, tak vyhlásiť. Na známosť sa dáva rozkaz pána kráľa. V celom slávnom Chichohrade, či ste stade a či stade, smútiť, rmútiť, roniť slzy je každému zakázané. Pán kráľ ráčil rozkázať, chichotať sa, výskať, smiať. Miško, pary si všetky na jarmok pobalil? A ty si si počbám prišla. No. Hm? Ja. Spokojná? Mhm. Krajší som ešte nevidela. No, veď som ti slúbil ten najkrajší. Zbytok doplatíme, až otcovi Richtar za nohavice zaplatí. A keď doplatíme? Tak to je to akurát. Ale. Žiadne ale. Vieš, koľko za toto môžeme na jarmoku utržiť? A hneď si tam aj nový klobúk kúpim. Nech sa ti aspoň trochu zapáči. Smútiť, rmútiť, roniť slzy je každému zakázané. Chichotať sa. Každý tak, jak princezná, musí rád. Tu sa máme ešte aj smiať na rozkaz. Zdá sa, že princezná rozkazuje na hrade kráľovi a kráľ zase nám. Ja by som bol radšej, keby mi rozkazoval niekto iný. Oh, ale Miško. Ale! Už zase sa smeje. Isto sa niekomu niečo zlého prihodilo. Ale komorná, neodsudzujú. Odkedy nežije kráľovná, tak ju všetci rozmaznávajú. A nečudo, že nevie, čo je dobré a čo je zlé. Kde toľko trčíte? Už dávno ste ma mali obliekať. Dobré ránko, chichvotka. Veselé a smiešné dobré ránko, princezna naša. Prečo sa nesmejete? Bari ste zabudli, že v našom Chichohrade je prikázaný smiech? Ja som to prikázala. Nemôžem sa pozerať na ľudí, ktorí sa mračia alebo plačú. Ľudia plačú vtedy, keď majú veľký žial. Ale zasa, keby nepoznali žial, tak by nevedeli vychutnať skutočnú radosť. No a smiať sa bez radosti, keď nie je to na čom, to je hlúposť. Ako to, že nie je na čom? Veď všetko je smiešné.
A najsmiešnejšie ste vy dve. Jedna ako trlica. A druhá ako truhlica. Kam ideš? Musíš predsa skontrolovať, či mám všetko tak, ako sa na princeznú patrí. No tak nezdržuj. Kvôli tebe zmeškám všetky tie smiešné táraniny a sťažnosti poddaných. Aj tak je ten cirkus zbytočný. Dokedy bude tvojmu oteckovi radiť prvý radca, tak sa tu nikto nikdy kráľovského spravodlivého rozhodnutia nedočká. Obleč ju. No? Zamieta sa. Zamieta sa? Ale prečo? Ale prečo? Pre neplnenie kráľovského rozkazu. Neplnenie kráľovského rozkazu? Nesmial si sa. Pani neusmieval. Ale veď šlo o vážnu vec. Ďalší! Najjasnejší pán král, prišla som poprosiť o náhradu straty. Pes vášho pána správcu sa otrhol zo... Smej sa! A vbehol rovno na náš dvor. Poslednú sliepku som mala a tá behala. A on za ňou, a ona dole. To musela byť zábava. Až ju zahrdúsil. Máte pravdu, princezna. Zábava musela byť väčšia ako škoda. Náhrada nebude. Nebude. Audiencia sa končí. Najjasnejší pán král. Najjasnejší pán král. Najjasnejší pán král. Vypočujte aj mňa, prosím. No, hovor. Prišiel som podať žalobu na vašu stráž. Rozdupali mi s koňmi všetok riad, keď na jarmoku kontrolovali, či sa niekto nemusúri. Či sa všetci smejú. Vaša jasnosť, konali len svoju povinnosť. A ja sa mám teraz ako smiať, keď mi urobili toľkú škodu. Pozrite, len toto jedno ucho mi ostalo celé. Odveďte ho! Audiencia sa skončila. Čichohrad je také mesto, čudne sa v ňom kraľuje. Druhých takých málo jesto, druhých takých málo je. Keď si iba remeselník, nebojíš sa roboty. Darmo by si divy stváral, vyjdeš na psie smiechoty. Čichohrad je také mesto, čudne sa v ňom kraľuje. Druhých takých málo jesto, druhých takých málo je. Čichohrad je také mesto, čudne sa v ňom kraľuje. Druhých takých málo jesto, druhých takých málo je. Veru, vyjdeš na psie smiechoty. Tak to sa, Veru, kráľuje v Čichohrade. Čo pozeráš, čo? A to všetko pre tú rozmaznanú princeznú, pre tú chichotačku. Tá všetko na posmech obracia. No. A mne teraz zariad, kto zaplatí. A akú dobu som ho robil. Ani na klobúk som nezarobil. Nech máš, kamarát. Nech máš aspoň ty z mojej cesty osoch. Ha?
Tak ďakujem, kamarád. Naša princezná. Narodeniny? Dnes mám narodeniny. Tak, dcerinka, tak. 16 rokov. V dnešný slávnostný deň sa rozhodlo naše kráľovské veličenstvo dať ti 3 krásne dary. Zlato. Jo. Striebro. A ten tretí. Ten si musíš vybrať sama. A jeho veličenstvo chce povedať, najjasnejšia princezna, že mám dnes splní akékoľvek želanie. Otecko, ďakujem. No. Ďakujem vám všetkým. Áno, a to želanie, princezna? Chcem mať na svoj prvý ples ušité nové šaty. Ale veď to je už o 3 dni. Ale tie šaty musia byť no najkrajšie na svete. Na známosť sa dám. Rozkaz pána kráľa, nech najlepší krajčíry z celej našej krajiny na hrad idú, miery berú, princezničke šaty šijú z najjemnejšej tkaniny. O 3 dni sa koná ples. Na počesť najjasnejšej princeznej chichôdky, ktorá slávi svoje 16. narodeniny. Aké šaty by si na tento ples dokázal ušiť ty? Najkrajšie benátske výšivky zdobené striebrom. A ty? Šaty z brokátu, zdobené perlami, ktoré sú, prosím, krajšie ako ľudské slzy. No pravda, ak dovolíte? Nie. Aké šaty by si ponúkol princeznej ty? Ušil by som vám také šaty, aké som kedysi ušil vašej nebohej pani mamičke, najjasnejšej kráľovnej. Áno. Áno, práve také, chcem práve také. Len krinolína musí byť ešte širšia a výšivky ešte krajšie a bohatšie. A vlečka? Vlečka musí byť ešte dlhšia. Otecko. Tak. Durka, poď sem. Na tebe mi to lepšie ukáže. Tak, zodvihni ručičku. Tak.
Tebe tuším lepšie pristane ako princeznej. A na čo by mi bola? Aby som v nej krávku dojila alebo polievku varila? Ej, Veru, okrem roboty na tom svete nič nepoznáš. A okrem svojej ešte im nepomáhaš. Ako by ste toto všetko chceli za 3 dni stihnúť? A mňa práca s vami teší, otecko. Moja dcerinka moja. Som tu dobré u suseda krajčíra, ktorého dcerka Dorka hádam, že aj na mňa zabudla, keď sa ani na dvore neukáže. Vítaj, Miško, sadni si u nás. Ďakujem. A ty, Vary, nevieš, že otecko musí do 3 dní princeznej chichôtke krinolínu ušiť? Pomáha mu. Chichôtke? No. Tak tu mi ani nespomínaj. Toľká škoda len kvôli nej. A ešte aj spravodlivosť na posmech obráti. Čo vám to len zišlo na um prihlásiť sa, že jej šaty ušijete? Budeš sa smiať. No, asi ťažko. Odkedy je smiať sa príkazom, už sa mi smiať ani nežiada. Ale chichôtkina mamička, Boh jej daj večnú slávu, bola tá najlepšia bytosť, najlepšia kráľovná na svete. Skoro zomrela. A chichôtku nemal kto tej dobrote priučiť. Tak som si pomyslel, že ak jej ušijem krinolínu, ako mala jej mamička, krinolínu, ktorá jej ju bude pripomínať, hádam sa jej v chichôtke prebudí kus dobroty. V tej? Lenže ona chce väčšiu, dlhšiu a krajšiu. Kde by sa v tej dobrota nabrala? Iba ak... Keby táto krinolína takú vlastnosť mala, že polepší princezničku, ba aj pána kráľa, že si budú považovať každého chudáka, súcitiť s ním, keď sa stane krivda hociaká. Pokým ľútosť nepocítim, tá, čo druhých trápi, nech tie šaty nevyzlečie, kým z nich nie sú zdraví. Nech tie šaty nevyzlečie, kým z nich nie sú zdraví. Dobrú chuť. Dobrú. Dobrú chuť. Opatrne. Joj. Pohoď, dievčatá. Všetko je tak, ako ste ráčili rozkázať, najmilostivejšia princezná. Podľa obrazu vašej panej mamičky a vašich želaní. Chceli ste dlhšiu, širšiu a krajšiu. Stačilo, krajčír. A vy, komorné, rýchlo ma obliekajte. Šup, šup, šup. Môžeš ísť. A vy, komorné, no... Nemôžem sa dočkať, kedy ma uvidia hosť. A pýtaš? Budete najkrajšia? To viem aj bez teba. Ty. No čo je s tou krinolínou? Hostia ma čakajú. Rýchlo. No. Hudba.
výsosť, princezná Chichôtka. Ste prekrásna princezná. Si to naozaj ty, dieťa moje? Ukáž mi, ako sa tešíš z môjho darčeka. Čo sa deje? Tvár sa ako by zahryzla do citrónu. A zazerá, čo by jej tri dediny vypálili. Chichôtka, prečo sa neusmeješ? Pozvite pýtače. Pýtači, počuješ, prichádzajú pýtači. Princ zo Smiechotánie. Ja som princ zo Smiechotánie, tam každý spieva iba árie. Niek je stade a či stade, spieva si o Chichohrade. A o krásnej princeznej, môjho srdca kráľovnej. A o krásnej princeznej, môjho srdca kráľovnej. Chichôtka, prečo sa neusmeješ? Celá táto paráda sa robí kvôli tebe. Ďakujem vám veľmi pekne za tú hlúpu parádu. Ja sa veru neusmejem. Nemám na to náladu. Princ Stančitánie. A ktože by ťa nemal rád, keď tu žije princeznička a veselá sa lastovička. A ja s takou akurát oženil by som sa rád. A ja s takou akurát oženil by som sa rád. Vyžente ich von z hradu. Nemám na nich náladu. Chichohrad, Chichohrad, prečo by som ťa mal rád? S takou bábkou z porcelánu oženiť sa? Akurát! I hneď mi tú nemožnú krinolínu vyzlečte. Už ju nechcem ani vidieť. Keď nedá sa s tým ani pohnúť, princeznička naša. Nedá sa. Ste nešikovné. Vy ma chcete trápiť. Čo sa tu robí? Chichôtka. Hneď to bude. Hneď to bude. Nechajte, nechajte. Tak, hneď to bude.
Ale naozaj sa s tým nedá ani pohnúť. No, nejde to, princezna naša. Nejde to. Nejde to. Tak na čo vás mám? Keď ani má šľučí uzlík, neviete rozviazať. Ale už to bude. Už to bude. Áno. Vaša je rozviazaná. Čo je? Čo hýkate? Mašľa sa sama zaviazala. Sama? No, tak toto budú dáke čary. Čary? Vravela som, že to bláznovstvo sa zle skončí. Ale čo máme robiť? Čo máme robiť? Choďte preč. Chcem spať. Ale v krinolíne, no, princeznička. Princezna v krinolíne? Ako ináč? Keď ste také nemehla, že... Princeznička, ja hneď to... Nenechám. Ja to nešťastie ďalej znášať nebudem. Hradcovia! K službám, vaše veličenstvo! Dal som si vás zavolať, lebo som takto rozhodol. Dajte rozhlásiť do celého sveta, že princezná plače smúti. Proto smiať sa nedá. Do nešťastia sa nám rúti, hlava sa nám z toho krúti. Beda, prebeda, beda. Na známosť sa dáva dcera pána kráľa plače, smúti vodne v noci, zdá sa, že jej niet pomoci. Kto by ju však rozosmial, tomu dá náš mocný kráľ nevídanú odmenu. Pol kráľovstva bohatého a princeznú za ženu. Komu sa to nepodarí a bude mať smolu,
Ten si inšie nevyslúži, iba hlavu holú. Hlavu holú, hlavu holú. Pri takomto panstve bude mať človek za chvíľu nielen holú hlavu. Hej, dobre mi je, dobre. Neviem o dobrote. Ale moje rúčky vedia o robote. Robota, robota, na celý deň jej má. Nechce sa mi robiť, ak pritom nespievam. Robota, robota, na celý deň jej má. Nechce sa mi robiť, ak pritom nespievam. Hej. Miško! Čo je, Dorka? Čo sa stalo? Ty si tu vyspevuješ a otecka dal prvý rad sa náhrad odvlieť do väzenia zatvoriť. Tvojho otca? A za čo? Tvary si nepočul to bubnovanie. Kvôli princeznej. Že za všetko môže tá jeho krinolína. Krinolína? A že ak sa nenájde taký, čo princeznu rozosmeje, rozveselí a krinolíny uzbaví, tak otecka za také šitie o hlavu skráti. Neplač, Dorka. Nič nemôže byť také zlé, aby sa to nedalo napraviť. To je dáka robota rozosmiať uplakanú princeznu. No, zajdem do hradu, zahádam jej hádku, trošku ju pošteklím a princezná istoiste pukne od smiechu aj s tou jej krinolínou. No tak, Dorka, usmej sa aj ty. Dorka. Predstav si, že by tvojmu kráľovskému oteckovi narástli rohy takéto. Alebo... keby mi narástol dlhý nos takýto. Radcovia, tak kde sú tí smiechotári? Smiechotári, áno. Priveďte smiechotárov! Priveďte smiechotárov! Priveďte smiechotárov! Vaša výsosť, smiechotári. Vaše ctené veličenstvá, čo vám teraz rozpovieme, je naozaj pravda istá. Išli sme k vám cestou, necestou, keď tu zrazu priletí stráka, sadne si mi na plece a takto zarapoce. A tie vrabce z toho trnia, štrnbrnk do druhého trnia. Potom si tá straka sadla na môj klobúk a spustí krik, že to je straka nevienik ani pán král, ani radca, ani dvoran, ani komorník. Ale no tak... Tak skúste so mnou. V našej peci by si pysnia. V našej peci... Sixby, ja! V našej cepi šimi štipia! Ja! V našej cepi!
Že by stracha pravdu mala. Skúste. Juro, Jura, kde je Juro? Nechom Jura. No, to je. Železo, železilosica, koleso, koleselosica. Železo, ožežel... Tak dosť! Nevidíte, že sa princezná nesmeje? Odveďte ich! A priveďte ďalších! Videla si, aký znamenitý zabávači. A ty sa ani trošku neusmeješ. Vyžente tých vetroplachov. Vyžente ich von z hradu. Ja sa veru neusmejem. Nemám na to náladu. Všetkých ostriha dohola. Všetkých dohola. Dohola. Ostrihať. Dohola. A? Dobrý deň, kamarát. Tak ako? Slnko páli, vietor fúka. Mravci sa ťa boja? Trochu si pri tebe oddychnem. Odvahu pozbieram. Lebo ak sa mi nepodarí tú chichotačku, vlastne teraz rozmaznanú plačku rozosmiať, tak neviem. No ako sa ja potom Dorke na oči ukážem? Všetko to nešťastie hádam len kvôli tomu môjmu želaniu s krinolínou. Neboj sa, po každom plači príde smiech, po každej búrke slnko, po žalosti i radosť. Nepozeraj, nikto nie je, len ja. Vietor veje, slnko páli a mňa tu tvoj klobúk chráni. Ty si pomohol mne, teraz ja pomôžem tebe. Ty mne? A ako? Zober svoj starý klobúk a zatoč si ho na prste. Toto bude teraz tvoj pomocník. Ako mi už ten pomôže? Každú mrzkosť potrestá, hlúposť nasmie obráť. Kto jeho moc nepozná, ľahko na to doplatí. Ten ako? Keď moriak zbadá dáku krivdu, hneď sa nadúdí. Vtedy stačí zvolať. Hopsa, prilepsa. Keď budeš v úzkých skústoch, nezabudne potom povedať aj hopsa, hejsa, odlepže sa. Hudri, hudri, len buď múdri. Ďakujem. No, tak poď, kamarát. Na známosť sa dáva dcéra pána kráľa. Plače, smúti, vodne v noci, zdá sa, že jej niet pomoci. Kto by ju však rozosmial, tomu dá náš mocný kráľ nevídanú odmenu.
pol kráľovstva bohatého a princeznú za ženu. Komu sa to nepodarí, zbytočne tam ide. Pán kráľ vydal rozkaz taký, že nech Onos príde. Ha? Onos príde. Komu by sa už chcelo Onos prísť? Nikto nerozusmie. U Fňukanu si ju nik nezoberie. A potom prídem ja. Vezmem si aj uplakanú princeznu, ináč by zostala na ocot. A konečne budem kráľom. Kamže, kam? Čo si myslíš, že je tu vchod do kurína? Že si sa sem aj s Moriakom vybral? Nie je Moriak ako Moriak. No. Ja som sa nevybral do kurína, ale za pánom kráľom. Princeznú rozosmiať. Inakší boli a nerozosmiali. Pán prvý rad sa prikázali len tak niekoho nepustiť. No, vedia, nechcem len tak. Mám súdoček bez obrúčok. A dvojaké vínko v ňom. Ani za ten súdok ma nepustíš. Ha? Jaké je vínko v ňom? A to čo je za zázrak? Daj. Za súdok ťa pustím. No a to je čo? No súdok. Za žltkom a s bielkom. Figliarsky, to je pravda. Ale rozmysli si to. Pozri, koľký sme tam boli. A ako sme dopadli. A teraz... Vraj nos, vykašli sa na ňu, na tú kyselicu rozmaznanú. Keby som mohol. Ale dáko už len bude. Poplačí smiech a po smiechu plač býva. Veď ani princeznú z iného cesta neuhnietili ako obyčajných ľudí. Ibaže v krajšej posteli spáva a hodvábnejšími perinami sa prikrýva. Však kamarát. Čo sa tu rozdrapuješ? Čo tu chceš? Kto si? Som Miško Friško. A vy veľmi dobre viete, prečo som prišiel. Chcem rozosmiať princeznu. A tohto krásneho vtáka jej ukázať. Náš pán kráľ má krásnych vtákov, koľko chce. A onakvejších, ako je tento hudroš. Opatrne, pane. To nie je obyčajný vták. Kto jeho moc nepozná, ako na to doplatí. Bedára či bohatý. Každú mrzkosť potrestá, hlúposť na smiech obráti. Tak daj sem toho vtáka, ty trhan šklbán. Nech uvidíme, či hovoríš pravdu. A potom sa prac, s kým ti je hlava na krku. Hudri, hudri, nebuď múdri. Opsa, prilep sa. Kde ste toľko? Koľko mám ešte čakať na svoj kráľovský obed? No len no, pán kráľ, no. Ja nechcem žiaden obed. Kde je moja kráľovská polievočka? A toto je čo? Čo je to za smiech? Keď ja som hladný a princezna je uplakaná. Tak kde sú všetci? Počujete? Tak kde sú všetci? Na nádvorí. Všetci sú na nádvorí. A ja? Ja tu zostanem sama? Ja vám pomôžem, chichotka. Kaže som ja teraz chichotka.
Ďakujem. Budete. Ešte budete. Vaše veličenstvo, pomoc! Čo sa to tu robí? Počujete? Pomoc! No čo je to tu? Obsa! Prilepca! Pomoc! Pomoc! Kráľu, vaše veličenstvo, pomoc! Obsa, prilep sa! Prosím ťa, pomôž jej! Len ak princezná sľúbi, že už nikdy nikoho nebude svojimi vrtochmi trápiť. Sľubuje, sľubuje! Obsahej sa, odlepšie sa. Pomôž aj oteckovi, prosím ťa. Len ak pán král sľúbi, že pustí na slobodu krajčíra, ktorý teraz pre vašu krinolínu vo vezení. Pustím, pustím, krivdu odčiní. Len nech ma aj tento moriak pustí. Hoj sa, hej sa, odlepšie sa. A ja? Kedy pustí aj mňa? Prečo neodlepíš aj mňa? Toho tam radšej nechaj. Správne, správne, správne. Hudri, hudri, hudri. Odlepíte sa, pán radca, len ak sľúbite, že navždy zmiznete z tohto kráľovstva. Aby ste už pánu kráľovi proti nám neradili. Sľubujem, čo len chcete. Všetko sľúbim. Všetko. Hoj sa, hej sa, odlepšie sa. Počujete, kichotka sa smeje, moja najmilšia princeznička sa smeje. Si v poriadku? Ja v poriadku. Dorka? Poďte. A uvidíte. Hej, a kamže kam? A čo princezná? A pol kráľovstva? Moje kráľovstvo je v mojej dielni. A aj princezná tam na mňa čaká. Tak poď, udrž. Ďaká, kamará. Hudri, hudri, vždy budú hudri. Čo to? Čo to? Ako to? Otecko! Otecko! Šerenka! Pustili nás! Šerenka, Dorka! Ďakujem, brat. A ja tebe, Miško. Dorka! Tak som sa o vás bála. No ja, že si sa rýchlo za otcom ponáhľala. Aby ti čím skôr mieru na svadobné šaty zobral. Ale Miško, ty by si Vary chcel? Na známosť sa dáva oznam pána kráľa, že chichvotka, princeznička, zmúdrela do rána. Nebude viac vrtošivá, nebude viac trucovať. V kráľovstve je dovolené zasa tešiť, plakať, smiať. Bola taká krinolína, takú vlastnosť mala, vytrestala princezničku, ba aj pána kráľa. Čipôčky sa roztrhali, ostali z nich zdraví, lebo naša princeznička druhých už netrápi.
bola taká krinolína, takú vlastnosť mala, vytrestala princezničku, a aj pána kráľa, vytrestala princezničku, a aj pána kráľa.